Milá jedinečná žena, predstav si, že tvoj syn alebo tvoja dcéra, ba dokonca možno už aj tvoje vnúča, stojí na prahu dospelosti. A ty máš pred sebou dilemu, čo mu venovať, aký darček, akú pozornosť nezabudnutelnú, unikátnu. A čo takto venovať mu malé relikvie s veľkým významom? Alebo jednoducho kompas. Kompas, jeho rodinný kompas. Kompas pre tvojich potomkov. Milá jedinečná žena, srdečne ťa vítam a som hrdá na to, že aj ty sa pridávaš k mnohým jedinečným ženám, ktoré prejavili záujem o maličkosti, s ktorým sa časom stanú rodinné relikvie. Malé relikvie s veľkým významom. Tieto relikvie sú malou, ale neoddeliteľnou súčasťou tréningu Korene Kompas pre potomkov, v ktorom spolu s ostatnými jedinečnými ženami tvoríme unikátny nadčasový dar pre našich potomkov. No a tie naše, tie tvoje malé relikvie budú takým tým veľkým darom, takouto čerešničkou na torte. Prvý zúbok, prvé vlásky, prvé slovo, prvá kresbička, prvý rôčik a tak ďalej. Že prečo si uchovávame také tie malé detské relikvie a vlastne aký význam majú pre nás a pre našich potomkov? Niekedy stačí malý predmet, aby v nás a v našich deťoch opäť ožil celý príbeh. Prvý zúbok, prvé vlásky, prvé slovo, prvá veta a iné podobné vzácnosti. Nie sú to len drobnosti. Sú to kusy spomienok, ktoré majú silu preniesť nás späť v čase a oživiť mozaiku života našich potomkov. S prvým zúbkom veru prichádza dilema. Ktorý zúbok je dôležitejší? Ten, ktorý narastol ako prvý, alebo ten, ktorý vypadol ako prvý? Keď vyrastie prvý zúbok, je to veľká udalosť. Každý chce zachytiť úsmev malého zubáčika. Samozrejme, zaslúži si to vlastnú fotku. Zaznačíme si dátumy a o nejakú dobu sa budeme čudovať, ako veľmi, veľmi rýchlo ten čas plynie. A oslavujeme prvý zúbok. Dospeláci inak ako deti, maličké detičky ho môžu oslavovať špeciálnym jedlom. Ale pozor, nie príliš tvrdým. Prvý zúbok je malý poklad veľkých spomienok. A vieš, čo spája všetky peňaženky? Nie sú to fotky našich detí. Je to zabalený prvý vypadnutý zúbok. Pretože hoci je drobný, jeho hodnota je nevyčísliteľná. Čo keď prvý zúbok vypadne? Prichádza zúbková víla, alebo minca pod vankúš, alebo špeciálny rodinný rituál. No a malý zúbok potom putuje do krabičky, do kapsuly spomienok alebo do ozdobnej flaštičky na uchovanie. A samozrejme, je dobré zaznamenať tento príbeh o tom, ako sa stalo, že prvý zúbok vypadol. Stalo sa to pri smiechu, alebo keď náš drobček papal jablčko, alebo nebodaj v škole. Prvý vypadnutý zúbok je prvá relikvia do krabičky pokladov pre naše dieťa. Prvé vlásky.
mekučké, jemnučké ako páperie, voňavé a často s odtieňom, ktorý sa už nikdy nevráti. Či už máme chlapčeka alebo dievčatko, ten prvý strih vlasov je malý moment, ktorý znamená veľký krok. Z nášho bábätka sa stáva malý človek. A dráma v kaderníckom salóne vôbec nemusí byť. Ak dáme zábavu na prvé miesto. Čo takto vyskúšať si domáci tréning na sucho? Skúšali ste už doma hru na kaderníka? Kedy toho kaderníka robí niekto zo súrodencov? Alebo na modelku robí bábika? Je to skvelý tip, aby sa naše dieťatko nebalo prvého strihania. Ako však uchovať prvé vlásky? Do kapsuly spomienok môžeme dať tie drobučké vlásky, alebo do sklenenej flaštičky, alebo do ozdobnej obálky s dátumom prvého strihu. Rodinná kronika. Ja som do rodinnej kroniky mojich vnúčat zabalila do takej priesvitnej obálky ich vlásky. A vložila som to každému dieťatku do jeho vlastnej prvej rodinnej kroniky. A s vláskou sa dajú urobiť takisto aj šperky, také spomienkové šperky tých spomienok. Vlásky sa dajú vložiť do medailóniku či živicového prívesku. A môžeme si urobiť aj malý rituál. Prvý zostrih môže byť spojený s fotením alebo symbolickým uložením vláskov do krabičky s názvom Prvýkrát. Prvé vlásky sú druhá relikvia do krabičky pokladov pre nášho potomka. A poďme ďalej. Prvé slovo alebo prvá veta, alebo keď vlastne tie prvé slová ešte nemajú pravidlá. Takéto agu, abu, najprv sú to len zvuky, potom slabiky a zrazu naše bábo povedalo prvé slovo. Či už je to mama, tata, ham, alebo niečo úplne iné, je to originálne. Zaznamenať si to stojí za to. Aj to, kedy to slovo bolo vyslovené, pri akej príležitosti, v akom momente, čo presne to slovo znamenalo. Lebo niekedy mama znamená niečo úplne iné. Môže to byť znak hladu alebo označenie nejakej hračky. A potom prichádzajú tie najsladšie perly, prvé slova z komoleniny. Tieto detské výtvory sú malé poklady, preto ich zapisuj, natáčaj a opakuj, kým sa z nich nestane rodinná klasika. Každá rodina má svoj hitparádový rebríček. U nás sa tento hitparádový rebríček stal základom pre knihu Bamaminy chalani. Moje vnúčatá majú svoju vlastnú knižku. Moje prvé dve vnúčatá získali vlastnú knižku tým, že som si zaznamenávala ich výroky, čo som však nerobila pri ich maminke. A tak som ich zozbierala a jedného pekného dňa som z tých príbehov, z tých ich slov, z komolenín a vlastne z toho ich života, z tých prvých rokov života vytvorila knižku, ktorá je pre deti aj pre dospelákov. A toto je taká malá inšpirácia aj pre vás. Pretože to prvé slovo, prvá veta, prvá skomolenina si zaslúžia svoje miesto medzi relikviami pre vášho potomka. Milá jedinečná žena, možno máš aj ty, alebo určite máš aj ty niekde takéto malé relikvie, ale ruku na srdce. Nebolo by im lepšie, keby si ich uložila, tieto vzácnosti, na čestné miesto. Tie zúbky, vlásky, kresby tvojich detí sú len začiatok. A čo s nimi ďalej? Čo a ako pripraviť
našim potomkom, keď už majú za sebou svoj prvý, druhý, tretí, štvrtý, piatý rok a blížia sa dospelosti. Stoja na prahu dospelosti. A vy rozmýšľate, ako ďalej s týmito relikviami. Malé relikvie s veľkým významom sú neoddeliteľnou súčasťou tréningu Korene Kompas pre potomkov, v ktorom spolu s ostatnými jedinečnými ženami tvoríme unikátny nadčasový dar, kompas pre našich potomkov. V tréningu tvoríme originálnu rodinnú knihu, jedinečnú svojho druhu v každej rodine. Rodinné vetvy prepájame jedinečnými kódmi v rodostrome, ale aj vo fotokronike. Do zalepenej obálky vkladáme náš unikátny testament. Pripravujeme naše nadčasové posolstvo, ktorého veľkou inšpiráciou sú naše malé relikvie s veľkým významom. Nie, tréning Korene Kompas pre potomkov naozaj nie je pre každého. Je pre jedinečné ženy, matky, babičky, ktoré nielen chcú, ale aj konajú v správnu chvíľu. Ak ste už tréning Korene Kompas pre potomkov absolvovali, ja vám blahoželám. Ak ste doposiaľ čakali, tak teraz je tá správna chvíľa a ja vás pozývam do tohto tréningu vstúpiť práve teraz. Alebo môžete pozvať inú jedinečnú ženu z vašej rodiny. Nech odovzdáte aspoň jeden kompas vašim potomkom, nasledujúcim generáciám. Spolu so mnou môžete ísť. Poďte spolu so mnou do akcie s heslom Buď tou ženou tvojho rodu, ktorá to nevzdala. Som tou ženou z môjho rodu, ktorá vytvorila kompas našim potomkom. Milé jedinečné ženy, ak vás tréning Korene Kompas pre potomkov alebo malé relikvie s veľkým významom, čo i len trochu zaujali, pozývam vás na moje stránky. Stránky s názvom www.danielaticha.sk, kde okrem tréningu Korene Kompas pre potomkov nájdete aj moje autentické knižky, nájdete tam aj rozprávočky pre deti, kde sa môžete zadarmo prekliknúť a pozrieť si, čo som narozprávala ako babi Danka pre našich najmenších. No a okrem aktualít samozrejme nájdete samostatnú kapitolu s názvom Tréning Korene Kompas pre potomkov, kde vás pozývam, aby ste si tú stránku nezáväzne pozreli od hora až dole. Nájdete tam veľa odpovedí, nájdete inšpiráciu a samozrejme aj informácie od dám, ktoré tento tréning už absolvovali. A až budete mať akékoľvek otázky, veľmi rada vám na ne zodpoviem. Nájdete ma aj na sociálnych sieťach, na Facebooku, na Instagrame, na TikToku, na LinkedIne a samozrejme mám aj kanál na YouTube. A na YouTube nájdete aj rozprávočky pre našich najmenších, ale hlavne nájdete tam veľa inšpiratívnych videí, čo sa týka práve tréningu Kompas pre potomkov. Milé jedinečné ženy, ja vám ďakujem za pozornosť a teším sa na vás v tréningu Korene Kompas pre potomkov.